Drahí bratia a sestry, možno máte podobnú skúsenosť ako ja. Keď išiel som na nejaký film do kina a mal som o tom filme nejakú predstavu, napríklad som videl tú upútavku na ten film, tak som si tak aj predstavoval. Väčšinou tie upútavky sú robené takým veľmi vťahujúcim spôsobom, aby nás to teda pritiahlo. No boli momenty, alebo boli chvíle, keď po pozretí si tohto filmu som bol z toho filmu nadšený, alebo naopak som bol z toho filmu sklamaný. Mal som nejakú predstavu, aký asi ten film bude a nakoniec, keď som z toho kina vyšiel, tak som bol sklamaný. Boli dni, keď som bol nadšený a boli momenty také, keď som bol sklamaný. Že nesplnilo to tú moju predstavu, ktorú som mal. Mal som inú predstavu o tom. Takisto, keď som išiel do rehole, tak mal som takú naivnú predstavu a asi to zodpovedalo veku, ktorý som vtedy mal. Mal som predstavu, že budem v reholi venovať sa hlavne teda modlitbe. A fakt som takúto predstavu mal, s týmto som aj vstupoval, že budem tak asi menej s ľuďmi a viacej budem s Bohom a v modlitbe. Nebola to zlá predstava, určite nie. Ale teraz, keď sa pozerám na svoj život, tak vidím, že je to úplne ináč. To neznamená, že nemám priestor sa modliť, veľakrát sa mi nechce, to je pravda, ale samozrejme, že máme v rámci rehole predpísané chvíle, kedy sa modlíme, alebo určite som pozvaný tiež k tomu, aby som si vytváral čas na osobnú modlitbu, hoci sa mi veľakrát nechce. Ale ten ostatný priestor je daný tak, že práve veľa času trávim s ľuďmi. Že to, ako žijem teraz, tak vyzerá ináč ako predstava, ktorú som mal pred niekoľkými rokmi. Alebo ešte jeden príklad by som použil. Je to niečo také, jak chrenová omáčka. Totiž to, keď som prvýkrát počul, že existuje niečo také, jak chrenová omáčka, tak som si povedal, to musí byť akože nič moc. Keď som si predstavil chren a teraz toho omáčku. Ale keď som chrenovú omáčku prvýkrát jedol a ešte s dobrou domácou knedlou a ešte keď k tomu bol taký daný dobrý šťavnatý kus mesa, tak fakticky musím povedať, že mám veľmi rád chrenovú omáčku. Úplne inú predstavu som o nej mal, ale skutočnosť bola iná a som rád teda, že bola iná. Akú predstavu mali Gréci, ktorí dnes prišli ku Ježišovi? Túžili a chceli vidieť Ježiša. A rozmýšľam nad tým, že ako si ho asi predstavovali. V tom čase, pred 2000 rokmi, neexistovali fotky ani filmy, takže možno ani nevedeli, jak vyzerá, možno len z opisu a z rozprávania. Možno o ňom počuli a predstavovali si ho ako muža, nielen s dlhšími vlasmi a s bradou, ale ako muža, ktorý robí zázraky, ktorý uzdravuje, ktorý vyháňa zlých duchov, ktorý hovorí krásne slova, ktorý prijíma hriešnikov. Možno si ho predstavovali takýmto spôsobom. Ale predpokladám, že si ho nepredstavovali tiež ako muža utrpenia. Ježiš túto ich predstavu o ňom úplne iným, alebo teda povedal by som, že nie, že rozširuje, ale alebo ináč, teraz som sa zamotal, tak to poviem ináč. Mali asi nejakú predstavu o Ježišovi. Ale Ježiš tiež hovorí, že áno, nie som len muž zázrakov a muž, ktorý vyháňa zlo, muž, ktorý hovorí slova, ktoré budujú, ale som tiež muž, ktorý bude trpieť. A táto predstava o Kristovi veľakrát nie je tá, ktorú mám tiež ja. Tiež ho veľakrát vnímam ako toho, ktorý má uzdraviť, ktorý ma má zmeniť, ktorý má splniť moju prosbu, ale málo vnímam kríž, ktorý je tiež súčasťou jeho života. A málo vnímam kríž, ktorý je súčasťou tiež môjho života.
Viem si predstaviť kresťanský život, ktorý je plný zázrakov a krásnych chvíľ, ktorý je plný precítenia, keď cítim Božiu prítomnosť, keď cítim Boha blízko seba. Ale málo vnímam, že ku kresťanstvu patrí aj kríž a utrpenie, že ono je nevyhnutne prepojené s našim životom. Že nedá sa ísť ku Kristovi bez kríža. Nedá sa vojsť do neba a nebo prežívať tu na zemi bez kríža. Že to je skrátka nemožné. Aj tí Gréci mali nejakú predstavu. A Kristus tiež hovorí, v poriadku. Ale do tejto vašej predstavy ešte patrí to, že som muž utrpenia, muž kríža. A teď dnes prosím, Pane Ježišu, tiež o to, lebo veľakrát odsúvam kríž pred seba a nedokážem prijať utrpenie, bolesť, suchotu, prázdno, strach, úzkosť. Neviem veľakrát objať kríž. Neviem byť ako svätý František, je taký krásny obraz, ako sa túli k tvojemu krížu a ty z kríža snímaš svoju ruku a objímaš ho. Neviem ťa takto veľakrát objať v kríži a v utrpení a v bolesti. Ale veľmi ťa prosím, som človek slabý a hriešný, ale keď príde kríž do môjho života, utrpenie a bolesť, neviem, Pane, ako zareagujem. Najradšej by som utiekol, najradšej by som sa ho vzdal, najradšej by som ho odsunul, nechcem ho. Ale ak je Tvoja vôľa, aby som prinášal tiež obetu, ak je Tvoja vôľa, aby som skrze kríž rástol, ak je Tvoja vôľa, aby kríž priniesol v mojom živote jedno nádherné ovocie, že zocelí moju povahu, moje vnútro i moje srdce, tak ťa prosím, keď ma privedieš ku krížu, veľmi blízko, neopusť ma. Preveď ma cez túto dolinu. Pomôž mi, Pane, kráčať s Tebou aj v kríži, ale aj v radosti. Lebo som človek slabý a hriešný. Som ako Grék. Nie pohan, ale som hriešnik. Ale viem, že bez Teba nedokážem prejsť svojim životom. A nedokážem niesť kríž. Ani utrpenie, ani bolesť. A dokonca veľakrát nedokážem prežívať plnohodnotne ani radosť. Vlastne bez Teba plnohodnotne nedokážem prežívať nič. Ale som tu a prosím ťa, Pane, pomôž mi. V Tebe mám naozaj nádej, hoci som človek slabý a hriešný.